Milí diváci, v cykle Hviezdy televízneho neba vám tento mesiac ponúkneme tri inscenácie, v ktorých dominuje mimoriadna osobnosť. Prvá dáma slovenského herectva posledných 10 ročí Emília Vášáriová. Svojím umením na javisku, vo filme či na televíznej obrazovke vo veľkých dramatických postavách dojíma tragizmom či rozosmieva neodolateľným komedianstvom. Na dnes sme pripravili adaptáciu slávnej novely Roména Rolanda Peter a Lucia, kde stvárnila postavu mladučkej zamilovanej maliarky. Píše sa rok 1918. Vo víre ničivých síl svetovej vojny prežívajú zaľúbenci najintenzívnejšie city svojho života.